Tak na tento zápas som sa tešil, vlastne odkedy som prišiel do Dunajskej a vedel som, že čo skoro príde a nechcem zase, aby mi to nejako zväzovalo nohy, aj keď som dlhšiu dobu pôsobil vlastne v Žiline a budem sa snažiť to brať ako normálny zápas a pomôcť mužstvu. Vyhecovanie už tak to niekedy to hraničí s tou premotivovanosťou, čiže ja to chcem brať ako normálny zápas a pôjdem do toho ako do každého zápasu a budem sa snažiť nejakým gólom alebo prihrávkou pomôcť Dunajskej a aby sme tu tie 3 body získali. Čo sa týka hráčov, tak momentálne ani nie som nejako v kontakte s nejakými hráčmi, viac menej komunikujem iba s masérmi alebo s takými ľuďmi, čo sú vlastne v klube. Ale najviac sa teším možno na tých vlastne aj spoluhráčov z reprezentácie, že čo som uhrávajú v 21, čiže asi na tých. V každom zápase chcem dať gól a už vlastne za Dunajsku chcem skorovať aj v ligovom zápase, nie iba v pohári a dúfam, že sa mi to podarí proti tomuto superovi.